Máš reproduktor? Áno. Počujeme sa? Áno. Dobrý, môžem prísť? No, môžeš. A za koľko by si vedel vyštartovať? No, za koľko mám prísť? No, ja som na Jekého alej. A ty? Kde? Nekého alej. No, za 6 minút som tam, ak sa dá. No, ja neviem, jak sa tá adresa volá, ja som prišiel až ďaleko, z Trenčína. Ježiš, to je strašne ďaleko. No je, však ale tak za kvalitou sa oplatí ísť. Dobre, a teraz si kde? Neviem, ja to tu mám na GPS-ke, ak by si mi poslala, teda ak mi ešte raz opakuješ tú adresu, určite trafím. Jegeho alej 6. Jegeho 6. Jegeho 6, tak mi to ukazuje, že za 9 minút by som tam mal prísť. No super, tak mi si to... A to je dom, alebo byt, alebo čo to je? Byt, to je 20 poschodový taký bežiak. Počkaj, 20 poschodový, ale veď ja sa bojím vyšok, to tam netrafím. Ježiš, no tak ostan doma. Ostan doma, ale však ja už som na ceste. A tu môžem prísť aj s kamarátom, či sám musím? Nie, sám. Sám? A keby prídem s kamarátom a priplatím si? No neprídeš s kamarátom. No tak nič, no. Tak ale ďakujem, no ja si nájdem niekoho, kde môžem prísť s kamarátom. Ďakujem ti. Dobre, pekne. Ahoj. Pekný život, ahoj. To bolo well played na prvýkrát. Give me five. Nech ma pekný život, slečná. To bolo well played na prvýkrát, škoda, že nemôžeme dvaja prísť. Mám prísť na Jegiho 6. Nevadí, zavoláme inej. Chceš inú? Nechcem inú. Však... Chceš volať? Nie, tejto... však ma odmietajú. 36, tá 36 je mala v pohode, nie? Že pekný život, ty kokot. Však nech ma pekný život, slečná. Tebe jebe, že pekný život, uhli, idem ja. Chceš zavolať? Jasné, že idem ja. Kde máš telefón? No, si budeme volať z tvojho. Budeme volať z mojho? Tak počkaj. Ja si vyberem, ale ja potrebujem z jebu volať. Laura. No, dávaj Lauru. Počkaj, čo je dnes za deň? Štvrtok. Do 5 do rána, jebe ti, daj si telefon. Kamarát si povedal, že jebu a normálne si našiel. Však ale to je jedno, do 5 do rána, give me. Ticho. Ahojky, moje meno je Laura. Som normálna priateľská baba, ktorá miluje sex. Give me. Počkaj, už voláš. Dávaj sem. Reproduktor, na? Daj to sem. Ticho. Ticho buď. A pýtaj sa, či môžeme prísť dvaja. Teraz hlubu, prídeme dvaja. Reproduktor? Áno. OK. Výrivka plus sexy, jebe ti? Výrivka. Ticho. Má plné ruky roboty. Má plné ústa roboty. Laura! Ticho buď, že do 99 rokov. Hranica od 18 do 99. Poviem, že má 98, že spadám do oného. To ti neuverí, povedz, že máš 50. No, poviem, pohoda. Neboj sa, nechaj to na mňa, kurva. Len nezdvihne, ona má plné ruky roboty dnes. Najdi inú. Laura, nech ti do piče. Najdi inú. Stopol som Lauru. Má zdvihne telefóny. Laura má plné roky roboty, zavoláme Nikuške 44. Nie. 44, ty kokot. Volaj jej, máš to? Však si to zrušil. Náš to, volaj jej. Šéf, oni zvá sa by toho gamer, je tam nejaký link, potrem. Počkaj teraz, bro. Teraz tu mám robotu. Obsane tam. Piče, skurvenej. Ukáža ti, nájdem, čo nebude volať nikto. Sem, tu nebude nikto volať. Tuto? Šaša. Nie, do 20. to je les, bro. Ho, Natália. Čo je dnes? Štvrtok do polnoci. Volaj. Ešte máme pár minút. To bude dobré. Volaj. Klasika Orals. Čo ti jebe? Fuj, to je hnus. Zdvihnúť telefón. Čuduješ sa prečo? Pozri, ak vyzerám, ty idiot. Áno. Ahoj, Natália. Volám o to inzera, je to teraz aktuálne? Ako? Či je to aktuálne teraz? No. Teraz si voľná? Hej. A taká možnosť, že by som prišiel s kamošom, to neexistuje? Po jednom. Po jednom.
Takže pôjdem najprv ja, potom pôjde kamoš, hej? Dorážač. No. Budem ho volať, že no. Dorážač, dobre? No. Tak by sa to dalo? Že by som prišiel s dorážačom? Ako ešte raz? Že prídem sám teda, hej? No. Lenže mám taký problém. Aký zase? Že ja som taký nadmieru obdarený, to nevadí? Hej. Čo hej? No vadí. To je chyba teraz. Teraz sme sa dostali do takej krízovej situácie. Čo teraz s tým spravíme? No, bohužiaľ. Takže nič, hej? Bojíš sa? No, určite nie. Strach je veľký vládca, ja viem. Len tak peniaze a strach som nikdy nemal, vieš? Škoda, že ty máš. No, bohužiaľ. To je tvoja chyba, nie moja. To je moja chyba. Tak v ďalšom živote teda. Pa. Sa položila. Bojko. Bože, Bojko. To som nevedel, že existujú ešte aj Bojkovia na tejto stránke. Ježiš, nevolajme takýmto oným chudierám. Musíme volať nejakej staršej. Nie, nevolajme. Tam mala 26, to bolo vec. Zavolaj Valerii 34. Fuj, ty koko, tohne tomu nedne zavolal isto, to ideš ti volať. Voláš jej, ty. Čo mám povedať? Masáže, Beti, som milá, príjemná a pohodová. Na to sa naviaš, poj. Ja budem úplne depresívny. Ako... Nebuď depresívny, volaj normálne v pohode. Ideš. Čak nehrč. Čak krutý koko, idem si len pre vodu. Zvihni. Ešte raz sa pipne a položím to. Nie, nechaj ho volať, nechaj ho zvoniť. Nezvíhajú takí ľudia. Môžeme dať preč. Nebaví ma telefonovať. Nie, daj sa im, ja idem ešte jednej volať, Saške. Do 23, to je v piči. To už je les. Čakaj, ešte jednu navedem, dobre? Pozri sa, túto je Beti, Bratislava. Poj, 22, piče. Nájdi si nejakú strelu, nájdi si nejakú fakt strelu. Nejdem volať strele. Ja chcem volať škaredé. Aha, to ponuka. Táto má aké perie, Beti? Shemale Luxus, to ponuka. To čo bolo? Lidi, pod vplyvom neberem. Daj tam tejto číslo, rýchlo. Ona je v kukle. No daj, ja sa s tou musím porozprávať. Tak ona to má fotku v kukle. A si mi to vypol. Drž hubu, natoč čo tam. 0919. Ja vidím. Tak ona má kuklu. Tak to ideme na to. Let's go, volaj. Okay. V kukle, ty kokot. Tak to je halus. Že si tam fotí nohy. No píče, len ona nezdvihne, oni sú trápne. Ahoj, slečná, prosím ťa, teraz si voľná? Prosím? Či si teraz voľná? Hej. Vidím, že tu máš fotku v kukle. To by sme sa tak vedeli dohodnúť, že by si mi otvorila dvere v kukle? Prosím? Že by som prišiel a proste mala by si kuklu, tak by sme sa vedeli dohodnúť? Rob si srandu z niekoho iného. Nerobím si srandu, máš tú fotku v kukle. Fak, píče. Oni sa obi nechcú rozprávať. Ona sa odfotí v kukle a ona ešte... sa odfotí v kukle a rozpí srandu s niekoho iného. To je halus. To je halus. Chal, dnes nesú zhovorčívať, je štvrtok. To je halus. Táto vyzerá dobre, tej nebudem volať. Nebudem volať pekným. Som sa rozhodol teraz. Skúsim posledný, dobre, 45. 40 do 22. Ďakujem ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Ne, pekná, 21.00, to je shit. To Adrián, ďakujem za 40 všetko, 4 cm, 4 cm, si na... Nej, do piče. Počkaj, ešte jednu nájdem. 36, Košice, dávaj. Štvrtok, do 19.00, to je les. Do 19. to čo chce robiť do 19. Ja neviem, do 19. to má decko, alebo čo má? Vanessa, jaký má pekný zadok, škoda, do 19. GG. Do 22, boha, oni nechcú zarobiť, ty kokot. 40, Lucia, 18, čo ti jebe do 18. Do 18. To som bol ešte vo fitku, to je shit. 47, Majuška, do 23.00. Lesníctvo. Merina, do 18. Ty máš tam nejaký filter, že proste non-stop? Hore. Sexy cica, do 0.00, volaj. Zdravím páni, ak zvažuješ návštevu kočky na bytíku a pozeráš si práve mňa, tak myslím, že urobíš veľmi dobre. Máš posledný pokus a... Dobre, volaj. Sexy Cynthia, ty kokot. Ok, GG, pomeň na to.
Dnes 0 bodov, boys. Ľutujeme, volané číslo je momentá... Okay, píčo, píčo. No, smola. To je nudnosť, chalani. Dnes 0 bodov. Dneska máte smolu, čet. Inzeráty, však volám na inzerát, ja nebola do polnoci na inzerát. Volal som. Dobre. Skúšal som boj, ale vidíte, 0. 0 bodov. Zavolaj nejakému prostitútovi. To neviem v stránku, bolo na také veci. Daj mi číslo na zadka. Na ženy poznám, ale na chalanov fakt nepoznám. A to nejdem ani skúšať, to sa pogrcám. To sa pogrcám a nastrmi sa nemá grcať. Nenagrcanie si, že niektorých česúdov. Niektoré sú ale veľmi pekné. Niektoré sú škaredé, ale väčšina. Väčšina je škaredých, ale zavolaj gejovi. Fuj. To som nikdy nerobil, bo to asi ani nebudem robiť. To sa pogrcám. Sú pred výplatou, preto sú také. Myslíš, že oni majú výplatu raz za mesiac? Zavolaj zase tej, čo ťa spoznala. Nemám číslo, bro. Nemám číslo. Toto ťa nakopne.